Vážený pán predseda, vážené poslankyne, vážení poslanci. Jeden z najodvážnejších ľudí našich čias, Andrej Sacharov, bol to muž, ktorého tento parlament veľmi obdivuje, hovoril vždy o tom, že má neotrasiteľnú dôveru v skrytú silu ľudského ducha. V priebehu posledných 6 mesiacov Európania dokázali, že sa v nich skrýva táto sila. Videli sme to, keď opatrovatelia sa presťahovali do domovov dôchodcov, aby sa mohli starať o chorých a o staršie osoby. Videli sme lekárov a zdravotné sestry, ktorí sa stali členmi rodiny pre chorých, ktorí boli na konci svojho života. Takisto sme videli zamestnancov v kritických profesiách v prvej línii, ktorí každodenne riskovali veľa pre nás všetkých. Ich empatia, ich odvaha a ich zmysel pre zodpovednosť sú inšpiráciou pre nás všetkých. A ja by som rada chcela začať môj prejav tým, že im prejavím veľkú úctu. Ich príbehy ukazujú aj veľa o tom, v akom stave náš svet, aj naša únia. Ukazujú, akú silu má ľudskosť a aký zmysel má zármutok, ktorý s nami bude ešte dlho. A takisto nám ukazujú, akí sme všetci zraniteľní. Vírus, ktorý je tisíckrát menší ako zrnko piesku, ukázal, aký zraniteľný môže byť život. Ukázal takisto, aké sú limity nášho zdravotníckeho systému a limity modelu, ktorý si cení viac bohatstvo ako blahobyt. Takisto sme jasne videli, aká zraniteľná je naša planéta. Dennodenne sme svedkami toho, že sa topia ľadovce, že horia lesy a teraz sme svedkami aj globálnej pandémie. Takisto sa zmenil spôsob, ako komunikujeme, ako sa správame, pretože musíme dodržiavať medzi sebou odstupy a skrývať si tváre za rúškami. Ukázalo sa, aké zraniteľné sú komunity, hodnot a ako rýchlo môžu byť spochybnené na celom svete a dokonca aj tu v našej únii. Ale ľudia chcú už pokračovať a chcú opustiť tento svet korony. Už sú pripravení na to, aby sa veci zmenili. Chcú ísť ďalej. A toto je práve ten okamih pre Európu. Európa by mala teraz ukázať cestu, ako ísť smerom k novému životu, k novej vitalite. A presne o tom ja chcem hovoriť dnes s vami. Vážené poslankyne, vážení poslanci, hovorím to preto, pretože za posledné mesiace sme si opäť uvedomili, aké sú naše spoločné hodnoty. Ako jednotlivci sme museli každý sa vzdať časti našich osobných slobôd, aby sme mohli chrániť ostatných. A ako únia sme si opäť združili časť našej zvrchovanosti pre spoločné dobro. Strach a rozdelenie medzi členskými štátmi sme premenili na dôveru v našu úniu. Ukázali sme, čo je možné, keď si navzájom dôverujeme a keď dôverujeme európskym inštitúciám. A tým sme sa rozhodli nielen napraviť súčasnú situáciu, ale formovať aj lepší zajtrajšok, lepší svet, ktorý príde v budúcnosti. A toto je Next Generation EU. Teraz máme príležitosť, aby sme pripravili zmenu a aby sme vytvorili predpoklady pre skutočnú zmenu, nie iba v dôsledku nejakej katastrofy alebo diktátu zo zvyšku sveta. Musíme byť pripravení na nové príležitosti. Nemali by sme byť iba otrokmi včerajšieho sveta.
Máme teraz všetko, sme dobre pripravení na tieto zmeny. Máme víziu, máme konkrétny plán, máme aj investície. Už sa nemôžeme vyhovárať. Teraz je čas na to, aby sme sa pustili do práce. Dnes ráno som zaslala vyhlásenie o zámere predsedovi parlamentu Sassolimu a kancelárke Merkelovej, ktorá zastupuje nemecké predsedníctvo. A v tomto liste som popísala, aké plány má komisia na ďalší rok. Ja nebudem dnes hovoriť o každej jednej iniciatíve, ale chcem sa dotknúť toho, na čo sa musí sústrediť naša únia v nasledujúcich 12 mesiacoch. Vážené poslankyne, vážení poslanci, ľudia v Európe ešte stále trpia. Je to obdobie, kedy milióny ľudí zažívajú veľkú neistotu a úzkosť. Boja sa o zdravie svojich rodinných príslušníkov, boja sa takisto o pracovné miesta a mnohí ani nevedia, čím budú stačiť peniaze do konca mesiaca. A samozrejme, pandémia a s tým prichádzajúca neistota sa ešte neskončila. A takisto aj obnova je ešte stále len v prvej fáze. A preto našou prioritou je teraz pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. Vďaka našej jedinečnej, sociálne orientovanej trhovej ekonomike Európa je schopná teraz pomôcť. Naše hospodárstvo je v prvom rade humánne hospodárstvo, ktoré nás chráni pred veľkými rizikami, ktoré prináša život, ako sú choroba alebo nešťastie, nezamestnanosť, chudoba. Takisto toto hospodárstvo nám dáva stabilitu a pomáha nám lepšie zvládať šoky. Vytvára takisto príležitosti a prosperitu tým, že podporuje inovácie, rast a spravodlivú hospodársku súťaž. Nikdy v minulosti nebol tento prísľub ochrany, stability a príležitosti tak dôležitý, ako je dnes. A dovoľte mi, aby som vysvetlila, prečo. Poprvé, Európa musí naďalej chrániť životy a živobytia ľudí. Je to ešte dôležitejšie teraz, keď sme uprostred pandémie, ktorá zatiaľ, zdá sa, nekončí. Vieme, ako rýchlo sa môžu čísla dostať spod kontroly a preto musíme zvládať túto pandémiu s veľkou zodpovednosťou a zjednotení. Za posledných 6 mesiacov naše zdravotné systémy aj naši zdravotníci dokázali zázraky. Každý štát robil, čo mohol pre svojich občanov a Európa urobila viac spoločne ako kedykoľvek predtým. Keď zatvorili členské štáty hranice, my sme vytvorili zelené pruhy pre tovary. Keď viac ako 600 000 Európanov ostalo v tretích štátoch a nemohli sa dostať domov, Európa, EÚ im pomohla vrátiť sa domov. Niektoré štáty zakázali vývoz kritických zdravotníckych tovarov a my sme toto zastavili a napravili sme situáciu, aby tieto zdravotnícke tovary sa dostali tam, kde boli potrebné. Spolupracovali sme s európskym priemyselným sektorom, aby sme zvýšili produkciu rúšok, rukavic, testov a ventilátorov. Náš mechanizmus civilnej ochrany zabezpečil, aby lekári z Rumunska sa dostali do Talianska alebo aby Lotyšsko mohlo poslať rúška baltickým susedom. A toto sa nám podarilo napriek tomu, že EÚ nemá právomoci v plnom rozsahu. A podľa mňa je to dôkazom toho, že musíme vybudovať silnejšiu Európsku úniu zdravia. No a aby sa nám toto podarilo, musíme sa poučiť najprv z uplynulej zdravotníckej krízy. Nový európsky zdravotnícky program EU for Health musí dobre fungovať v budúcnosti a preto som navrhla, aby sme navýšili jeho financovanie a som veľmi vďačná za to, že Európsky parlament chce navýšiť tieto financie a chce bojovať proti škrtom, ktoré urobila Európska rada. Takisto musíme posilniť našu pripravenosť na krízu a takisto na medzinárodné zdravotné hrozby. A preto ako prvý krok navrhneme, aby sa
posilnili právomoci Európskej agentúry pre lieky a liečiva a takisto Európskeho centra pre prevenciu a kontrolu chorôb ECDC. V druhom kroku vybudujeme Európsku agentúru BARDA, agentúru pre biolekársky výskum a rozvoj na pokročilej úrovni. Táto nová agentúra podporí našu kapacitu aj pripravenosť, aby sme mohli reagovať na nové medzinárodné hrozby, či už budú prirodzeného pôvodu alebo zámerne vytvorené. Musíme vybudovať strategické zásoby, aby sme neboli závislí od dodavateľských reťazcov, najmä v oblasti farmaceutických produktov. No a v treťom kroku teraz je to už naozaj jasné, že musíme hovoriť o otázke zdravotníckych kompetencií Európskej únie. A práve touto úlohou by sa podľa mňa mala zaoberať konferencia o budúcnosti Európy. No a na záver, keďže sme práve zažili a zažívame globálnu krízu, musíme sa z toho aj globálne poučiť a preto s premiérom Contem a s talianským predsedníctvom G20 budúci rok zvolám do Talianska globálny zdravotnícky summit. Ukážeme tam, že Európska únia tu je, aby chránila všetkých. Podobný prístup sme uplatňovali v oblasti práce a pracovníkov. Keď som sa ujala mojej funkcie, sľúbila som, že vytvoríme nástroj na ochranu zamestnancov a podnikov pred externými šokmi. Bola som ministerkou práce a sociálnych vecí a preto viem, že takéto systémy a režimy fungujú. Zachraňujú pracovné miesta ľudí, zachraňujú aj zručnosti a schopnosti pracovníkov a zachraňujú malé a stredné podniky. A malé a stredné podniky sú práve motorom nášho hospodárstva a budú aj motorom našej hospodárskej obnovy. A preto komisia vytvorila program ŠUR. Chcem sa poďakovať Európskemu parlamentu za to, že pripravil tento nástroj v rekordnom čase. Európe sa podarilo vyhnúť sa zatiaľ masovej nezamestnanosti, ktorú už vidíme v iných častiach sveta a je to do veľkej miery vďaka tomu, že približne 40 miliónov ľudí požiadalo o prácu na skrátený pracovný úväzok. 16 štátov onedlho dostane takmer 90 miliard eur z programu ŠUR na podporu zamestnancov a podnikov. Či už v Litve alebo v Španielsku, pomôže to rodinám, ktoré potrebujú naliehavo príjem, aby mohli nakúpiť potraviny a zaplatiť nájomné. A takisto to ochráni milióny pracovných miest, milióny príjmov a podnikov v celej EÚ. Toto je výborný príklad skutočnej európskej solidarity. V našej únii musí byť dôstojnosť práce posvetná. Ale je takisto pravdou, že mzdy mnohých ľudí sú veľmi nízke. Práca sa už nevypláca. Dumpingové mzdy ničia dôstojnosť práce, trestajú podnikateľov, ktorí vyplácajú dôstojné mzdy a takisto to narúša konkurenciu na vnútornom trhu. A preto komisia predloží právny návrh na podporu členských štátov, aby sa vytvoril rámec pre minimálnu mzdu. Každý musí mať prístup k minimálnej mzde. Či už formou cez kolektívne vyjednávanie alebo zákonne zaručenou minimálnou mzdou. Ja zastávam v prvom rade kolektívne vyjednávanie a náš návrh určite bude rešpektovať vnútroštátne právomoci a tradície. Videli sme, že mnohé členské štáty zaviedli kolektívne vyjednané minimálne mzdy. Dobre vyrokovaná minimálna mzda naozaj vytvára spravodlivé podmienky a chráni pracovné miesta. A je to dobré pre zamestnancov aj pre podnikov, pre podniky, ktoré si cenia zamestnancov. Čiže minimálna mzda naozaj funguje. Teraz je na čase, aby konečne sa práca začala vyplácať.
Druhý sľub tohto sociálneho hospodárstva je sľub stability. Európska únia musí byť zjednotená a zamerať sa na túto úlohu a musíme riešiť krízu, kde potrebujeme. Nikdy nezapomneme na to, keď táto kríza začala. Komisia i hneď spustila únikovú doložku poprvýkrát v histórii. No a my sme flexibilizovali naše fondy a mali sme tam takmer 3 miliardy eur, aby sme podporili tieto spoločnosti v priemysle. No a potom sme podporovali dánskych freelancerov, gréckych farmárov a komisia navrhla v tejto Next Generation EU, aby sme v rekordnom čase kombinovali tieto fondy, ktoré potrebujeme. No a to sa nám podarilo a táto inštitúcia na tom pracuje, hlasovala za to, aby sme to spustili s čo najväčšou rýchlosťou. Vážení poslanci, toto sú výnimočné časy a Európa naozaj zaviedla vlastné nástroje na to, aby stabilizátory na národnej úrovni podporila. A toto je úžasný moment jednoty v Európe a toto sme dosiahli spoločne a naozaj by sme mali byť spoločne na to hrdí, na to, čo sme dokázali. No a teraz je na čase, aby sme sa tohto kurzu pridržali. Videli sme predpovede. Môžeme očakávať, že naše hospodárstvo sa pohne vpred po tom, čo HDP v druhom kvartále kleslo o 12%. Ale tento vírus tu pretrváva neistota v Európe ako aj vo svete. Takže teraz skutočne nie je vhodné, aby sme túto podporu stiahli. Naše hospodárstvo naďalej bude potrebovať túto podporu a preto je to krehká rovnováha medzi tým, aby sme túto podporu poskytovali, ale aby sme zabezpečili fiškálnu stabilitu. No a z dlhodobého hľadiska nie je iný spôsob, ako túto stabilitu, konkurencieschopnosť dosiahnuť, ako tým, že posilníme hospodársku a monetárnu úniu. Dôvera v euro nikdy nebola silnejšia. A historická dohoda, ktorá sa týka Next Generation EU, ukazuje, že politika toto podporuje. My musíme využiť túto príležitosť, aby sme zaviedli štruktúrálne reformy v našom hospodárstve a dokončili kapitálovú úniu, bankovú úniu. Musíme podporovať naše spoločnosti, ktoré musia zaviesť obnovu a toto je mimoriadne dôležité preto, aby sme medzinárodnú úlohu Európskej únie podporili. Takže pustíme sa do práce, aby sme tento projekt dokončili. No a ďalší sľub je sľub príležitosti. Táto pandémia nám pripomenula mnohé veci, ktoré sme možno pozabudli alebo ktoré sme považovali za zabezpečené. Potrebujeme jednotný trh, ktorý je základom našej prosperity. Jednotný trh hovorí o príležitostiach. Príležitosti pre spotrebiteľov, ktoré dostanú hodnotu za peniaze a spoločnosti môžu predávať svoje tovary v celej Európe. Je to príležitosť pre priemysel, ktorý sa môže zúčastňovať konkurencieschopnosti a je to príležitosť pre nás všetkých, aby sme využili všetky slobody, ktoré ako Európania si užívame. A toto nám umožňuje celý diapazón tých potrieb, ktoré môžeme využívať. A toto nám uľahčuje náš život a toto je naozaj mimoriadne dôležité preto, aby sme túto krízu odstránili.
My musíme odstrániť tieto bariéry jednotného trhu, musíme odstrániť byrokraciu a musíme opätovne nastoliť 4 slobody, ktoré sme mali doteraz, a to tak rýchlo, ako to bude len možné. A preto je dôležité, aby sme zaviedli opäť plne funkčný Schengen, aby sme toto mali ako prioritu našej politickej agendy, a navrhujem teda novú stratégiu pre budúcnosť Schengenu. Toto sa bude musieť zakladať na silnom internom trhu. Európsky priemysel má dlhú históriu v tomto našom hospodárstve a poskytuje našim spoločnostiam sociálne uzly, na ktorých sa tieto zakladajú. Takže naozaj musíme zabezpečiť digitálny a zelený prechod. Toto za posledných 6 mesiacov bolo urýchlené, a keď globálna kompetitívna situácia sa úplne zmenila, my musíme udržiavať tento kurz, a preto my našu priemyselnú stratégiu budeme aktualizovať v prvej polovici budúceho roka, a tiež náš konkurenčný rámec, ktorý si musí udržať svoje momentu. Vážení poslanci, toto všetko zabezpečí to, aby sa Európa opäť postavila na nohy. Avšak, keď sa budeme snažiť toto spolu prekonať, tak musíme sa pripraviť aj na svet zajtrajška. A toto musíme nielen urýchlovať, ale keď ide o budúcnosť našej krehkej planéty, toto musíme urýchliť, pretože mnohé naše aktivity počas karantény a lockdownu boli zmrazené a planéta pokračovala v tom, že sa neustále nebezpečne oteplovala. Máme tu ohne, máme tu suchá v Rumunsku, ktoré sú tak nebezpečné ako za posledných 10 rokov. Ale príroda sa vracia do našich životov. My chceme všetci čistý vzduch, veľký priestor pre naše duševné zdravie, preto aby sme sa telesne cítili dobre. A všetci vieme, že táto zmena je potrebná a vieme, že je to možné. Európsky Green Deal je náš plán, ako túto transformáciu dosiahnuť. V jeho jadre je naša misia stať sa v roku 2050 prvým klimaticky neutrálnym kontinentom, ale nemôžeme pokračovať v danom stave. Musíme to urýchliť a musíme veci vylepšiť. My sme sa do hĺbky pozreli na každý sektor, ako by sme toto mohli urýchliť, ako to urobiť tak, aby to bolo zodpovedné a zakladalo sa to na dôkazoch. Mali sme verejné konzultácie a viedli sme a robili sme hodnotenia dopadu. Na tomto základe Európska komisia navrhuje tieto ciele na rok 2030 navýšiť na minimálne 55%. Uznávam, že toto je navýšenie zo 40 na 55 a môže to byť priveľa pre niektorých a nedostatočné pre iných. Ale naše hodnotenie jasne poukazuje na to, že náš priemysel a hospodárstvo to dokáže a chcú to. Len včera 170 vedúcich predstaviteľov najväčších spoločností mi napísali, že chcú navýšiť tieto ciele na minimálne 55%. No a naše hodnotenie jasne poukazuje na to, že Európska únia by naozaj bola správne nasmerovaná na dosiahnutie klimatickej neutrality v roku 2050. A keď náš príklad budú nasledovať aj ostatní,
tak svet bude schopný znížiť toto globálne oteplovanie o menej ako 1,5 stupňov Celzia. My musíme prevziať túto vedúcu úlohu a vrátime sa potom k CBAM neskôr, ale musíme dokázať, že tento cieľ do roku 2030 je síce ambiciózny, ale dosiahnuteľný a vhodný pre Európu. A od roku 1990 sa emisie znížili o 25%, ale naše hospodárstvo rastlo viac ako 60%. My máme teraz lepšiu expertízu a máme investície a sme pripravení na to, aby sme sa venovali obehovému hospodárstvu, ktoré by bolo uhlíkovo neutrálne. Máme viacero dôkazov, že to, čo je dobre pre planétu, je dobre aj pre podnikanie a je dobre pre nás všetkých. Ale my sme sľúbili, že nikoho nenecháme zaostávať. Máme tento fond na spravodlivú transformáciu a toto mnohé regióny posilní. A teraz je na nás, na našej zodpovednosti, aby sme toto implementovali a aby sa to naozaj udialo. A ja chcem, aby ste nám v tomto podporovali. Ja vás veľmi potrebujem viac ako v minulosti, pretože toto môžeme urobiť len spoločne a toto je naša misia na európskej úrovni, vážení pani poslanci. Keď chceme splniť tento cieľ a keď splníme tento cieľ, tak to zníži našu závislosť od energetických dovozov, vytvorí milióny pracovných miest a zníži znečistenie o polovicu, takže musíme začať teraz. Musíme začať na tom pracovať, aby to bolo fit pre tých 55 a musíme zlepšiť energetickú účinnosť, reformovať zdaňovanie energetiky, ale misiou európskeho zeleného dílu znamená oveľa viac ako znižovať emisie. To je dôležité, ale teraz ide o to, aby sme mali systematickú modernizáciu v rámci celého hospodárstva, spoločnosti a priemyslu. Ide o to, aby sme vytvorili taký svet, v ktorom môžeme dobre žiť. Naša úroveň spotrebu surovín, energie, vody nie je trvalo udržateľné. My sa musíme pozrieť na to, ako žijeme, pracujeme, ako cestujeme, prepravujeme, takže musíme sa naozaj venovať všetkému nebezpečným chemikáliám, deforestácie, znečisťovaniu prostredia. Toto je plán skutočnej obnovy, toto je investičný plán pre Európu a tuto naozaj prinesie ten skutočný rozdiel Next Generation EU. Poprvé, 37% tejto Next Generation EU bude priamo investovaná do cieľov Európskej zelenej dohody. A chcem vás ubezpečiť, že budeme toto financovanie podporovať a pozdvihneme ho na vyššiu úroveň. No a potom budeme mať tieto zelené akcie celé svetovo, budeme vodcami v tomto a chceme zaviesť tento EU Green Bond Standard. No a dnes oznamujem, že náš cieľ 30% z toho Next Generation EU 750 miliard eur získame cez tieto zelené akcie. A tiež toto bude našim majákom. Tiež vodík, renovácia, 1 milión nabíjacích staníc. Ako by to malo fungovať? Pred dvoma týždňami bol vo Švédsku spustený jedinečný
pilotný projekt, ktorý nahradí uhlie vodíkom a takto sa bude vyrábať oceľ čistým spôsobom. To poukazuje na to, že práve tento vodík môže podporiť náš priemysel a ja chcem, aby Next Generation EU vytvorila nové vodíkové údolia, ktoré budú modernizovať priemysel a druhým príkladom sú naše budovy, v ktorých pracujeme a žijeme. Musia byť menej nákladné a taktiež udržateľnejšie. A vieme, že stavebný sektor dokonca môže byť aj zachytávačom uhlíka, ak inteligentné technológie ako umelá inteligencia sa budú uplatňovať. Takže ja chcem, aby budúca generácia EÚ nakopla vlnu renovácie v EÚ a EÚ bude lídrom v obehovom hospodárstve. Ale nie je to iba environmentálny alebo ekologický, ekonomický projekt. Musí to byť skutočne kultúrny projekt pre Európu. Pretože všetko má svoju podobu. A systemické zmeny v EÚ musia mať svoju osobitnú estetiku, aby držali krok s udržateľnosťou. A preto vytvoríme nový európsky Bauhaus, čiže priestor spoločnej tvorby, kde budú spolupracovať architekti, umelci, študenti, inžinieri a dizajnéri a umožňa to. To bude Next Generation EU a to bude aj tvoriť svet, v ktorom chceme žiť. Čiže znižovať emisie, posilniť konkurencieschopnosť, znižiť energetickú chudobu, vytvoriť kvalitné pracovné miesta a zlepšiť kvalitu života. Takže využijeme digitálne technológie na to, aby sme budovali zdravšiu a zelenšiu spoločnosť. A podarí sa to dosiahnuť iba, ak to všetci budeme robiť spoločne. A ja naozaj budem naliehať na tom, aby sme sa prostredníctvom ozdravujúcich plánov nielen dostali z krízy, ale aby naozaj Európa sa posunula ďalej smerom k svetu zajtrajška. Dámy a páni poslanci, predstavme si na chvíľu túto pandémiu bez digitálnych technológií. Karanténa, úplne izolovaný od rodiny a spoločenstva, od sveta práce, veľké problémy s dodávaním. Tak to určite vyzeralo pred 100 rokmi pri poslednej pandémii. O 100 rokov neskôr, vďaka modernej technológii, táto naozaj pandémia umožnila, aby sa mladí učili na diaľku z domu, aby ľudia pracovali z domu, aby podniky mohli naďalej produkovať a distribuovať svoje výrobky a taktiež služby boli sprístupnené občanom. Za pár týždňov sa nám podarilo dosiahnuť viac digitálnej inovácie a transformácie ako za dlhé roky predtým, ale narazili sme na hranice toho, čo sa dá ešte spraviť na analogickej ceste. A to zrýchlenie, digitálne zrýchlenie ešte len začalo. A nadchádzajúcich 10 rokov musí byť európskou digitálnou dekádou. Potrebujeme spoločný plán pre digitálnu Európu s jasne zadefinovanými cieľmi do roku 2030. Potrebujeme ciele hlavne v oblasti prepojenosti, digitálnych zručností, verejnej administratívy a mnohých ďalších. Potrebujeme aj jasné princípy, napríklad právo na súkromnú sféru, prístup, sloboda prejavu, slobodný tok dát a taktiež kybernetická bezpečnosť. Na to, aby sme to dosiahli, musí Európa byť teraz lídrom, pretože budeme musieť bežať za ostatnými a tí budú stanovovať normy. Preto musíme konať rýchlo a odhodlane.
A sú tri oblasti, na ktoré sa podľa mňa musíme zamerať. V prvom rade dáta. Pri osobných údajoch business to consumer bola Európa príliš pomalá a teraz je odkázaná na iných, ale to sa nám nemôže stať pri priemyselných dátach. A teraz prichádza dobrá správa, pretože tu Európa je lídrom, máme technológiu a máme hlavne ten priemysel, ktorý je na to potrebný, ale tie preteky sa tým ešte neskončili. Objem priemyselných údajov sa v nadchádzajúcich rokoch, 5 rokoch zoštvornásobí a s tým sú spojené aj obrovské príležitosti, čo znamená, že našim podnikom, startupom, výskumníkom musíme teraz dať možnosť využiť všetky tieto možnosti. Priemyselné údaje majú cenu zlata, keď ide o to vyvíjať nové produkty a ponúkať nové služby. Realita ale zatiaľ vyzerá inak. 80% zo zbieraných priemyselných údajov sa žiaľ nikdy nevyužívajú. To je naozaj obrovské mrhanie. Skutočné dátové hospodárstvo by naozaj vytvorilo mnohé pracovné miesta a bolo by aj ťahuňom inovácií. A preto musíme zaistiť tieto údaje pre Európu a urobiť ich prístupnými. Preto potrebujeme spoločné dátové priestory, napríklad v oblasti energetiky a zdravotníctva. To posilňuje aj inovatívne klastre, aj univerzitám, aj podnikom a výskumníkom. Umožní to prístup k takýmto údajom aj spoluprácu. Preto v rámci Next Generation EU vytvoríme Európsky cloud na základe Gaia X. Teraz druhá oblasť, na ktorú sa musíme zamerať, je ňou technológia a predovšetkým umelá inteligencia. Napríklad presné pestovanie, alebo čo najskoršie presné diagnostiky, alebo autonómna bezpečná jazda. Umelá inteligencia nám otvára nové svety, čo je úžasné, ale aj tieto svety potrebujú pravidla. Čiže algoritmy nemôžu byť žiadnymi čiernymi skrinkami a musia byť jasné pravidlá, keď sa niečo pokazí. Komisia v nadchádzajúcom roku vytvorí zákon a bude to zahŕňať aj kontrolu nad našimi osobnými údajmi, pretože to zatiaľ tak nie je. Vždy, keď nás nejaká webová stránka vyzýva k tomu, aby sme vytvorili novú digitálnu identitu, alebo aby sme sa pohodlne prihlásili cez nejakú veľkú platformu, tak vlastne ani netušíme, čo sa deje s našimi údajmi. A to musí skončiť. A z tohto dôvodu Európska komisia vytvorí čoskoro európsku digitálnu identitu. Bude to návrh, čiže bude to niečo, čomu sa bude dať dôverovať a všetci občania v Európe to budú môcť využívať pri napríklad platení daní alebo prenajatí bicykla. Takže technológia, ktorú sami budeme kontrolovať, budeme môcť kontrolovať, aké údaje sa budú vymieňať a ako budú využité. Takto my chápeme technológiu, ktorá sa zameriava na ľudí a je v našich službách. A teraz tretí bod, ním je infraštruktúra. Prepojenie dát, to naozaj musí sa rýchlo môcť vyvíjať. A keď chceme Európu rovnakých príležitostí, ak to má byť naša priorita, tak nie je možné, aby 40% ľudí na vidieku ešte stále nemali prístup k vysokorýchlostnému internetu. Široké pásmo je v súčasnosti predpokladom pre učenie na diaľku, prácu z domu, nakupovanie online a mnohé ďalšie služby. Bez širokého pásma moderné podnikanie vôbec nie je možné a nedá sa vôbec takto ani podnikať začať. Čiže rýchle údaje sú predpokladom, ale aj obrovskou príležitosťou pre oživenie vidieckých priestorov. Iba tak môžu potom tieto priestory plne využiť svoj potenciál a opäť pritiahnuť aj viac ľudí, aj investícií.
pretože Next Generation EU má zvýšiť investície a je to jedinečná príležitosť, aby sa teda takéto niečo rozšírilo do poslednej obce. Takže má to byť ťažiskom v rámci bezpečnej prepojenosti pri vývoji 5G, 6G aj optických sietí. Takže musí to byť Next Generation EU jedinečnou príležitosťou, ktorú chceme využiť, aby sme naozaj zvýšili prepojenosť a rozvinuli aj digitálne infraštruktúry. Ale to nemá byť cieľ sám o sebe. Ide o to, aby Európa dosiahla digitálnu zvrchovanosť v malom, ako aj vo veľkom. A preto sa teším, že môžem oznámiť investície vo výške 8 miliónov eur do budúcej generácie super počítačov. Bude to špičková technológia, ktorá naviac bude vyrobená v Európe. A my chceme, aby európsky priemysel naozaj mal aj vlastný mikroprocesor budúcej generácie, ktorý nám umožní energeticky účinne a bezpečne využívať rastúci objem údajov. A ešte viac v mojich očiach patrí k tejto digitálnej dekáde. Keď Európa teraz pridá, tak to ale predpokladá, aby sme boli menej váhaví. Ide o to, aby Európa mala viac kontroly ohľadne svojej vlastnej budúcnosti. Máme na to všetko potrebné a môže sa dostať skutočnosťou. A súkromný sektor čaká naliehavo na nejaký plán, ktorý už teraz ale máme. A nikdy nebola lepšia chvíľa, aby sme investovali do európskych podnikateľských technológií od Sofie po Lisabon až po Katovice. Musíme vytvoriť nový digitálny klaster. Máme ľudí, máme myšlienky, máme investičnú silu. A môžeme byť ako EU úspešní, preto 20% z Next Generation EU budeme investovať do digitálnych technológií. A chceme takto naznačiť cestu do európskej digitálnej doby a budeme sa zakladať na našich hodnotách, na našich silných stránkach a našich celosvetových ambíciách. Vážení poslanci, poslankyne, Európa je odhodlaná využiť túto tranzíciu na to, aby sme vytvorili taký svet, v ktorom chceme žiť, a to sa nezastaví na našich vonkajších hraniciach. Pandémia ukázala zraniteľnosť globálneho systému, ale aj význam spolupráce. Ide o to spoločne zvládať zmeny a vo svetle krízy. Niektorí vo svete sa rozhodli, že sa stiahnú a izolujú, a iní aktívne destabilizujú systém. Európa sa naopak rozhodla, že podá ruku ostatným. Naše líderstvo nie je o propagande, ktorá by nám slúžila. Nejde o to, aby bola Európa na prvom mieste. Naozaj ide o to, aby sme zareagovali, keď je to potrebné. Pri tejto pandémii EU naozaj poskytla tony lekárskeho materiálu. Boli dodané do Sudánu, Afganistanu, Somálie, Venezuely. Naozaj musíme byť všetci v bezpečí, iba potom bude každý z nás v bezpečí. Takže musíme mať aj prístup všade na svete k dostupným vakcínám. Na začiatku pandémie nebolo dostatok finančných prostriedkov, žiaden globálny rámec pre vývoj vakcíny proti covidu. Išlo o to, aby bol niekto prvý. Ale v tom momente naozaj EU sa rozhodla, že preberie líderstvo s občianskou spoločnosťou, s G20, WHO a ostatnými. Sme spojili viac ako 40 krajín a vyzbierali 16 miliard eur na to, aby sme financovali výskum pre vakcínu, testy a liečbu.
na celom svete a to naozaj svedčí o tom, akú máme silu, keď chceme. Myslím, že na to môžeme byť aj právom pyšní. A nestačí len vyvinúť vakcínu, musíme sa uistiť, že európski občania a ostatní vo svete budú mať aj k tej vakcíne prístup. A iba tento mesiac Európska únia sa pridala k nástroju COVAX a 400 miliónov eur do toho vrazila, aby boli dostupné bezpečné vakcíny. Nielen pre tých, ktorí si to môžu dovoliť, ale pre každého, kto ju bude potrebovať, pretože vieme, že nacionalizmus v oblasti očkovacích látok ohrozuje životy. Musíme mať spoluprácu. Iba tak zachránime životy. Vážení poslanci, poslankyne, sme presvedčení o hodnote spolupráce na medzinárodnej scéne. Keď budeme mať silné OSN, môžeme nájsť dlhodobé riešenia pre krízy, ktoré sú napríklad v Líbii a Sýrii. Naozaj musí to byť silné odhodlanie, pretože iba tak lepšie zareagujeme na celosvetové pandémie alebo miestne nejaké krízy. A WHO naozaj zaručí aj konkurencieschopnosť. Musíme ale oživiť a zreformovať multilaterálny systém. Myslím, že je to naliehavejšie ako kedykoľvek predtým. Náš globálny systém naozaj je teraz v akejsi paralýze. Niekedy sú inštitúcie rukojemníkmi, a ani jedna z týchto ciest nás nikam nedovedie. Potrebujeme zmenu. Áno, ale potrebujeme dobre premyslenú zmenu a nemôžeme jednoducho zničiť náš medzinárodný systém. And this is why I want to... A z tohto dôvodu si želám, aby EO bola vedúcou silou reformy Svetovej obchodnej aj zdravotníckej organizácie. Vieme samozrejme, že multilaterálne reformy si vyžadujú svoj čas, svet sa nezastaví a bez pochyby Európa musí zaujať jasné pozície v medzinárodných záležitostiach. Pred dvoma dňami sa konalo posledné stretnutie lídrov EÚ a Číny. Vzťahy medzi EÚ a Čínou sú veľmi strategicky dôležité a zároveň sú to ale aj jedné z najnáročnejších medzinárodných vzťahov pre nás. Od začiatku sme zdôrazňovali, že Čína je našim partnerom, ekonomickým rivalom aj systémovým rivalom. My máme záujem na tom, aby sme hovorili s Čínou o klimatických otázkach a Čína ukázala, že je ochotná podieľať sa na dialógu, ale očakávame od Číny jednoznačne, aby dodržala svoje záväzky, ktoré vyplývajú z Parížskej dohody. Ale Čína musí ešte veľa urobiť, pokiaľ ide o férový prístup na trhy pre európske spoločnosti napríklad, alebo v oblastiach reciprocity a nadmernej kapacity. Ešte stále je systém obchodu a investícií nevyvážený. My sme presvedčení, že demokratické hodnoty majú univerzálnu hodnotu. A takisto jednoznačne sme presvedčení o nestudziteľnosti práv jednotlivca. Samozrejme, aj Európa má svoje problémy. Máme napríklad antisemitizmus, ale hovoríme o týchto problémoch verejne. Akceptujeme kritiku, aj opozíciu. Vedie sa otvorená diskusia o všetkých týchto problémoch u nás. A preto musíme poukazovať na porušovanie ľudských práv, kdekoľvek sa deje, či už je to v Hongkongu, alebo či sa jedná o ľudské práva Ujgurov. Ale čo nám bráni presadzovať tieto hodnoty?
Prečo prichádzajú vyjadrenia o európskych hodnotách oneskorenie? Prečo sú oslabované? Členské štáty hovoria niekedy, že Európa je príliš pomalá v konaní. Ale ja by som vyzvala členské štáty, aby preukázali konečne odvahu a pristúpili k hlasovaniu kvalifikovanou väčšinou minimálne v oblasti ľudských práv a sankcií. This house has called. Tento parlament vyzýval veľakrát, aby bol prijatý európsky Magnitského zákon. A ja teraz oznamujem, že my predložíme návrh takéhoto zákona. Potrebujeme takýto zákon, aby skompletizoval náš súbor nástrojov. Vážené poslankyne, vážení poslanci, či už ide o Hongkong, Moskvu alebo Minsk, Európa musí rýchlo zaujímať jasné stanoviská. Chcem to povedať jasne a jednoznačne. Európska únia stojí na strane bieloruského ľudu. We have all. Dojíma nás obrovská odvaha týchto protestujúcich, ktorí sa pokojne zhromažďujú na námestí nezávislosti. Vidíme nebojacné ženy, ktoré organizujú pochod žien. Títo ľudia vyšli do ulíc kvôli voľbám, ktoré neboli spravodlivé. A odpoveď bola brutálna. Myslíme si, že občania Bieloruska musia mať možnosť rozhodnúť o svojej budúcnosti sami. Oni nie sú figurkami na niekoho šachovnici. And to those that advocate. A pokiaľ ide o tých, ktorí hovoria, že potrebujeme užšie vzťahy s Ruskom, chcem povedať, že otrávenie Alexeja Navalného chemickou látkou nie je ojedinelým prípadom. Videli sme niečo podobné aj v Gruzínsku, na Ukrajine, v Sýrii, aj v Salisbury. A takisto vidíme zásahy do volieb, do volebných procesov na celom svete. A tento vzorec sa nemení a žiaden plynovod to takisto nezmení. Turkey. Turecko je a bude vždy dôležitým susedom. Na mape sme si blízki, ale vzdialenosť medzi nami zdá sa rastie. Áno, Turecko sa nachádza v problematickom regióne a pravdou je, že prijíma milióny utečencov. A my kvôli tomu Turecko podporujeme veľkými finančnými prostriedkami, ale toto určite neospravedlňuje pokusy zastrašovať susedov. Naše členské štáty, Cyprus a Grécko, môžu kedykoľvek počítať s plnou európskou solidaritou, keď budú chrániť svoje legitímne zvrchované práva. De-escalation. Deeskalácia vo východnom Stredomorí je v našom záujnom záujme. Prieskumné plavidlá sa vrátili v posledných dňoch do tureckých prístavov a to je pozitívny krok. Je to dôležité na to, aby sme mohli vytvoriť priestor na dialog. Nie je dobré, aby sa prijímali unilaterálne opatrenia. Musíme obnoviť rozhovory v dobrej viere a to je jediný spôsob, ako riešiť túto situáciu. Jediná cesta k stabilite. Vážené poslankyne, vážení poslanci, musíme asertívne reagovať na globálne udalosti, ale zároveň Európa musí prehlbovať svoje partnerstva s priateľmi a spojencami. Musíme oživiť naše najstaršie partnerstva. Nie vždy súhlasíme s rozhodnutiami Bieleho domu, ale transatlantická aliancia bude pre nás vždy dôležitá. Máme spoločné hodnoty a spoločné dejiny. Medzi našimi národmi existuje neprerušiteľné puto. Čokoľvek sa stane na konci tohto roka, sme ochotní budovať novú transatlantickú agendu. Chceme posilniť naše bilaterálne partnerstvo, či už ide o oblasť obchodu, technológií alebo zdaňovania. A sme ochotní
zreformovať spoločný medzinárodný systém, ktorý sme vytvorili. Chceme toto všetko urobiť v mene našich spoločných záujmov a preto musíme s našimi starými priateľmi začať na novo. Na oboch stranách Atlantiku a takisto na oboch stranách Lamanšského prielivu. V tejto plenárnej sále sme sa držali nedávno za ruky a spievali sme pieseň Auld Lang Syne. A to hovorilo za všetko. Bolo vidno, ako milujeme britský národ. A vieme, že tieto pocity nikdy nezmiznú. Ale dni plynú a vidíme, že dohoda je stále menej pravdepodobná. Rokovania sú vždy dôležité. Komisia má vynikajúceho vyjednávača Michela Barniera, ale tie rozhovory nepostupovali tak, ako sme si želali a ostáva nám už len veľmi málo času. Samozrejme, tento parlament bude ako prvý informovaný a bude mať posledné slovo takisto. My vás budeme pravidelne informovať o všetkom, presne tak, ako sme to robili vo veci dohody o vystúpení Spojeného kráľovstva. Táto dohoda o vystúpení si vyžiadala 3 roky, kým bola vyrokovaná. Pracovali sme neúnavne, riadok po riadku, slovo za slovom a výsledok bol dobrý. Výsledok zaručuje našim občanom práva, ich finančné záujmy, chráni a takisto chráni integritu vnútorného trhu a takisto chráni Veľkopiatkovú dohodu. EÚ aj Spojené kráľovstvo sa zhodli na tom, že toto je jediný spôsob, ako ochrániť mier na Írskom ostrove. Táto dohoda bola ratifikovaná. My sa jej nikdy nevzdáme. Ratifikovali ju Európsky parlament aj dolná snemovňa britského parlamentu. A preto táto dohoda nemôže byť unilaterálne zmenená. Musí byť rešpektovaná. Je to jednak právna záležitosť, právna otázka, ale takisto aj otázka dobrej viery a vzájomnej dôvery. A to nehovorím iba ja. Chcem vám pripomenúť slova Margaret Thatcher. Citujem. Británia neporušuje dohody. To by bolo zlé pre Britániu, pre vzťahy so zvyškom sveta. Takisto by to mohlo poškodiť akúkoľvek budúcu dohodu o obchode. Koniec citátu. Toto platilo v minulosti a platí to stále. Dôvera je základom akéhokoľvek silného partnerstva. A Európa bude vždy v budúcnosti ochotná vybudovať si silné partnerstva s najbližšími susedmi. Začnem západným Balkánom. Rozhodnutie spred 6 mesiacoch zahájiť prístupové rokovania s Albánskom a Severným Macedónskom bolo historické. Budúcnosť tohto regiónu je v Európskej únii. Máme spoločné dejiny, aj spoločný osud. Západný Balkán je časťou Európy. Nie je to iba zastávka na hodvábnej ceste. Onedlho predstavíme balík ekonomickej obnovy pre Západný Balkán a bude obsahovať rôzne regionálne investičné iniciatívy. Takisto budeme naďalej podporovať našich partnerov vo východnom partnerstve a takisto našich južných partnerov. Keď som sa ujala funkcie, moja prvá zahraničná cesta mimo EÚ viedla do Africkej únie. Bolo to prirodzené rozhodnutie. Bolo to prirodzené rozhodnutie a zároveň veľmi jasné posolstvo, pretože nie sme iba susedia, sme prirodzení partneri. O 3 mesiace neskôr som sa s celým kolégiom vrátila, aby sme si stanovili priority novej stratégie pre Afriku s Afrikou. Je to partnerstvo rovných, kde obe strany majú zodpovednosti a dostávajú nové príležitosti. Afrika bude kľúčovým partnerom pri vytváraní toho sveta, v ktorom chceme žiť v budúcnosti. Či už ide o klímu, digitálny sektor alebo obchod. Vážení poslanci, my neustále sme presvedčení o tom, že medzinárodný obchod musí byť otvorený a spravodlivý. Nie je to samoučelná hodnota.
Obchod má slúžiť aj na presadzovanie hodnôt a štandardov. 600 tisíc pracovných miest v Európe je naviazaných napríklad na obchod s Japonskom a nedávna dohoda s Vietnamom zavádza historicky nové pracovné práva pre milióny zamestnancov v tejto krajine. Budeme využívať našu diplomatickú silu aj ekonomickú silu na to, aby sme uzatvárali také dohody, ktoré naozaj niečo zmenia. Napríklad o dezignácii chránených námorných oblastí v Antarktide. To bude niečo nové v histórii ochrany životného prostredia. Budeme takisto bojovať proti odlesňovaniu týmto spôsobom a budeme uzatvárať partnerstva s ázijskými demokraciami, s Austráliou, africkými štátmi, americkými štátmi a s kýmkoľvek kto bude chcieť sa k nám pridať. Budeme pracovať na tom, aby globalizácia bola spravodlivá. To nie je samozrejmosť. Musíme neustále presadzovať spravodlivé podmienky a rovnaké podmienky pre všetkých. Európa bude vždy medzi tými, ktorí to budú presadzovať, či už sama alebo s partnermi. Chcem sa ešte vrátiť k hraničnému mechanizmu pre uhlík. Uhlík, emitovaný uhlík, musí mať svoju cenu. Už nemôžeme dopustiť, aby príroda platila túto cenu. A preto tento mechanizmus pre úpravu uhlíka na hraniciach musí motivovať zahraničných výrobcov a dovozcov do EÚ, aby znižovali svoje emisie uhlíka. Zároveň ale musíme zachovať rovné podmienky pre všetkých. To isté sa vzťahuje aj na digitálne zdaňovanie. Budeme sa snažiť o dohodu na úrovni OECD alebo G20. Ale chcem zdôrazniť jednu vec. Ak by nevznikla takáto dohoda, ktorá zabezpečí spravodlivý príjem pre všetkých, Európa predloží vlastný návrh na začiatku budúceho roka. Ja chcem byť globálnym obhajcom spravodlivosti v tejto oblasti. Ak Európa má zohrávať dôležitú úlohu vo svete, musí takisto aj vytvoriť novú vnútornú vitalitu vnútri Európskej únie. A preto musíme teraz prekonať rozdiely, ktoré medzi nami pretrvávajú. Historická dohoda o Next Generation EU ukazuje, že je to možné. Prijali sme neuveriteľne rýchlo rôzne rozhodnutia o daňových pravidlách, štátnej pomoci alebo programe SURE. To je dôkazom toho, že naozaj tieto veci dokážeme urobiť. Tak sa do toho pustíme. Migrácia je téma, o ktorej sa takisto už veľmi dlho rokuje a hovorí. Migrácia, s tou Európa vždy v minulosti žila. A to sa nezmení. Celé stáročia migrácia definovala našu spoločnosť, obohacovala našu kultúru a takisto vytvárala naše životy a ovplyvňovala naše životy. A takto to bude vždy aj v budúcnosti. Ako iste vieme, tá migračná kríza z roku 2015 spôsobila veľké rozdiely a nezhody medzi členskými štátmi a tie jazvy sa liečia dodnes. Mnohé sme dosiahli odvtedy, ale ešte stále toho veľa urobiť musíme. Keď budeme pripravení robiť kompromisy bez toho, že by sme porušovali naše princípy, nájdeme riešenie. Budúci týždeň komisia predloží svoj nový pakt o migrácii. My zvolíme humánny a humanitný prístup. Bude sa to zakladať na našich princípoch záchrana životov na mori. To nie je len alternatíva. A tie krajiny, ktoré si splnia svoje právne a morálne povinnosti a tie, ktoré sú vystavení tomuto tlaku viac ako ostatní, si zaslúhujú našu solidaritu celej Európskej únie. My budeme mať, je tu jasné prepojenie medzi azylovou politikou a návratmi a naozaj budeme rozlišovať medzi tými, ktorí majú právo tu ostať a ktorí nie. Budeme bojovať
bojovať proti prevádzačstvu, posilníme naše vonkajšie hranice a vytvoríme legálne cestičky. No a tiež sa zameriame na ľudí, ktorí majú právo ostať, zameriame sa na to, aby sa integrovali a aby sa cítili vítaní. A my budeme podporovať ich schopnosti, energiu a talent. Ja myslím teraz na Suáda. Suád bol tínedžer, ktorý prišiel do Európy a sníval o tom, že zastane lekárom. No a potom dostal prestížne štipendium na Royal College of Surgeons v Írsku. A potom líbyjskí a somálskí utečenci. A minulý rok som vám hovorila o Muasovi, ktorého som stretla. Dnes študuje fyziku v Európe. Vážni pani poslanci, keď si pomyslíme na to, čo títo ľudia zažili a čo dosiahli, jednoducho musíme byť schopní spoločne vyriešiť otázku migrácie. A napríklad ten tábor Moria, ktorý vyhorel, veď to musí byť mementom. Všetci sa musíme trošku pohnúť vpred a prevziať zodpovednosť. Komisia to urobí. Komisia momentálne pracuje na pláne pre spoločný pilotný projekt s gréckymi orgánmi na ostrove Lesbos, kde sa bude robiť nový tábor a musíme naozaj závažným spôsobom zlepšiť podmienky života pre utečencov. Avšak musím povedať jasne, keď my sa toho ujmeme, tak ja potom budem očakávať od všetkých členských štátov, že sa toho ujmú tiež, pretože migrácia je výzva pre celú Európu a celá Európa si musí vykonať svoje povinnosti. Spoločne musíme vytvoriť znovu dôveru medzi nami a táto dôvera je v jadre našej únie, je zakotvená v našich zakladajúcich hodnotách demokracie. A ako povedal Walter Hallstein, je to spoločnosť zakladajúca sa na práve. A tento štátnoprávny štát napomáha ľuďom chrániť obyčajných ľudí pred tým, aby im vládli tí, ktorí sú pri moci. A musí zabezpečiť základné práva pre všetkých. Musí zabezpečiť základné slobody. A do konca mesiaca komisia príjme prvú správu o štátnej právnosti, ktorá sa bude týkať všetkých členských štátov. Je to preventívny nástroj na včasnú detekciu a na to, aby sme našli riešenia. Parlament, komisia a členské štáty musia zabezpečiť, že nikto nezaostáva. A komisia toto považuje za mimoriadne dôležité, aby sme dodržiavali štátnu právnosť. A toto je spôsob, ako to dosiahnuť. A práve naše peniaze z rozpočtu Next Generation EU budú chránené proti akýmkoľvek podvodom, korupcii a konfliktu záujmom. O tomto nemožno ani len diskutovať. Avšak posledné mesiace ukázali, aké krehké to môže byť. Musíme byť veľmi obozretní. A nemôžeme tolerovať porušovanie štátnej právnosti. Toto sa týka aj integrity našich európskych inštitúcií. Toto je primárne právo európskeho práva, sloboda tlače, nezávislosť súdnictva. A nemôžeme tu predávať nejaké zlaté pasy, veď predsa naše hodnoty nie sú na predaj.
Vážení poslanci, tieto hodnoty sú dôležitejšie akokoľvek predtým a hovorím to preto, lebo myslím na stav únie. A spomínam si na slova Johna Huma, ktorý bol jeden z veľkých Európanov, ktorý umrel tento rok na nešťastie. Keď tak veľa ľudí budú žiť v miery na ostrove Írsko, tak to je veľká časť humanity a vyriešenia konfliktu. Ten konflikt spočíval v rozdieli a tento mier bol o tom, že tieto rozdiely je možné rešpektovať. No a toto bolo povedané v roku 1998. Európski vizionári povedali, že rozdiel je prirodzený, to nie je hrozba. A rozdiel to je tá podstata ľudstva. Končím citát. A tieto slová sú dnes oveľa dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Pretože keď sa poobzerám okolo seba, tak si kladieme otázku, v čom spočíva podstata humanity, keď tri deti z Wisconsinu sa museli pozerať na to, ako polícia zastrelila ich otca, ktorý sedel v aute. A kde je tá podstata humanity, keď na našich uliciach otvorene sa premávajú masky v kostýmoch antisemitizmu? Kde je tá podstata humanity, keď každúčký deň sú rómski ľudia vylúčovaní z našej spoločnosti a niektorí ľudia sa nedosiahnu svojich cieľov len preto, že majú inú farbu pleti? Ja som hrdá na to, že žijem v Európe, v tejto otvorenej spoločnosti, ale aj táto Európska únia je dejiskom takýchto príbehov. A toto je naša úloha. Musíme bojovať proti rasizmu a nenávisti, ale tento boj je veľmi krehký a veľmi ľahko ho možno prehrať. Takže teraz je naozaj na mieste, aby sme zaviedli zmenu, aby sme rasizmus nielen odsudzovali, ale aby sme pre niečo aj urobili. A práve komisia sa snaží, aby sme toto naozaj pohli vpred. A súčasť tohto bude rozšírenie zoznamu európskych trestných činov na všetky formy nenávistných prejavov v dôsledku rasy, viery. A nenávisť je nenávisť. A nikto nemôže si dovoliť prejavovať nenávisť voči ostatným. A nemali by sme to prijímať. My podporíme naše zákony, ktoré sa týkajú rasovej rovnosti, odstránime medzery a budeme sa venovať diskriminácii v oblasti ako zamestnanosť, bývanie a prístup k zdravotnej starostlivosti, lebo sme slúbili, že nikoho nenecháme na pospas. Pretože boj proti rasizmu to nebude v tejto únii len alternatíva. Máme tu historické a kultúrne príčiny rasizmu a budeme proti ním bojovať. Pozrieme sa na tieto algoritmy tam, kde existujú, a my budeme mať prvýkrát v komisii koordinátora proti rasizmu, antirasistického koordinátora, ktorý bude spolupracovať s ľuďmi, občianskou spoločnosťou a inštitúciami. Vážení poslanci, a ja nebudem spočívať, pokiaľ ide o vytváranie únie rovnosti. Únia, v ktorej môžete byť jednoducho byť tým, kým ste, a mať rád toho, koho chcete mať rád, bez toho, že by vás niekto za to diskriminoval. Pretože tým, že môžete byť sám sebou, to nie je ideológia, to je vaša identita. A nikto vám to nikdy nesmie vziať. Chcem sa
vyjadriť úplne jasne tieto zóny bez LGBTQI. Sú zóny bez humanity a my v Európskej únii ich nebudeme tolerovať. No a aby sme podporili celú komunitu, komisia predloží stratégiu na podporu práv LGBTQI. Tu budeme podporovať aj rodinné vzťahy, pretože keď vy ste rodičom v jednej krajine, tak samozrejme ste rodičom v každej krajine. Dámy a páni poslanci, toto je svet, v ktorom chceme žiť. Svet, v ktorom sme zjednotení v rozmanitosti, ale aj v nepriaznivej situácii. Budeme spolupracovať na tom, aby sme prekonali naše rozdiely a budeme sa podporovať aj v ťažkých chvíľach. Svet bude zdravší, bude viac rešpektu. A tento svet dnes budujeme pre naše deti. Ale počas popri tom, ako sa snažíme naše deti naučiť, ako žiť, tak aj naše deti nám ukazujú, čo je život. Tento rok nám ukázal, nakoľko je to pravda. Môžeme hovoriť o miliónoch mladých, ktorí žiadajú zdravšiu planétu alebo krásne dúhy na znak solidarity, ktoré boli v oknách po celej Európe a prilepili ich tam naše deti. Ale jeden obraz mi ostal pred očami za uplynulého pol roka a je to obraz očami našich detí. Boli to dievčatka Karola a Vitória. To boli dve dievčatka, ktoré hrali tenis na streche v Ligúrii, v Taliansku počas izolácie. Takže nie je to iba talent a odvaha dievčat, ktoré sú zjavné z tohto obrazu, ale je to aj ten zmysel, ktorý sa skrýva za tým. Je to aj lekcia. A síce, že sa netreba nechať zastaviť tými prekážkami na našej ceste. Netreba sa nechať zastaviť konvenciami a vždy využiť príležitosť. A presne to Karola a Vitória a ostatní mladí v Európe nám každý deň ukazujú. A to je budúca generácia Európy. Next Generation EU. A tento rok Európa naozaj nasledovala ich príklad a poskočila vpred spoločne. Napríklad, keď hľadáme cestu pre našu budúcnosť, tak staré konvencie nás nemôžu brzdiť. Keď sme cítili tú zraniteľnosť okolo nás, tak sme využili príležitosť na to, aby sme dali novú vitalitu našej únii. A keď sme mali na výber byť izolovaný, ako to mohlo byť v minulosti, tak sme využili silu našich 27 členských krajín na to, aby sme nám všetkým dali šancu do budúcnosti. Takže sme v tom spoločne a aj spoločne sa z toho dostaneme. Dámy a páni poslanci, budúcnosť bude taká, akú ju spravíme a Európa bude tiež tým, čo chceme. Takže ju prestaňme degradovať a naopak budujme ju silnejšou a taktiež tvorme svet, v ktorom chceme žiť. Nech žije Európa. Long live Europe, lange lebe Europa. Ďakujem za pozornosť.